weiß ich nicht, wie kann ich nicht feiern. Aber du musst ja halt vor der Schub, da bist du nicht schon. Áno, čo myslíš, v čom som robil tú fotku tej tvojej krásnej Michalnice? Takže môžem si dať, že ten obrázok svetlejší. Všetko si môžeš tam urobiť, aj omladiť sa, schudnúť. Počúvaj ma. Nom. No počúvam. Vieme vždy na cestách, my sme busy s Tomáškom. Ale si vťahol na tam nejaké hry? A-a. Not yet. Mistake. Big mistake. Biggest mistake ever. I'll try today. Maybe. Okay. Maybe not. Maybe nervous. Maško, držka, ideme nabúrať. Ideme nabúrať? Ale už nechcem ďalšiu poistku vybavovať. Ale toto by sme potom našli domov, že? Jo. Interesting. Takže sme nevládza. Čo? Chceš ísť tam. Aj chcem, aj nechcem. Máš 5 pí? Kvôli čomu sa najviac tešíš domov? Hádaj. Kamoši? No, napríklad, ešte. Mama. That was great one. Ďalej. Kajka. I hope you're not serious. Tak kdo potom? Katka? Čo to? Jaká Katka? Zuzka? Áno. Bingo! Už sa teším na maminku. A už ste si dali aj prvý bosk? Prvý? Už aj tretí? Keby len tretí. Čo, prosím ťa, my sme spolu rok a pol. Čo? Ja nič neviem? Krstná matka nič nevie? I'm sorry. A už ste mali aj prvý sex? Nie. Bojíš sa? Nie. Si zodpovedný, že? Áno. Výborný, Tomáško. I'm fully of responsibility. Dobre, to som kde vychovala. A hlavne vieš, kedy sa nesexuje? Keď je spln. Kedy sa bude menej na zvieratka? Jasné. Je, keď máš vypité, že? Vtedy sa plodia detičky, keď tam neplánované. A ja pijem, nebodaj. Asi som si práve nasal do huby, dobre? Vodu a také. Je, dobre, no. 50-ka. Zase to dymí. A ono to ani vidno, že to dymí. To je na tomto najhoršie. Počkaj, keď zavrám okno, tiež to bude dymiť? Chceš to viacej dymu? Počkaj. Na nejakú čiernu barbu tomu sa. Počkaj, skúsime to dať na viacej. Na viacej. Teraz to pluje niečo. Trak. Asi to je možno oné. Čo to je? Prečo to tak dymí? To boli možno kúsky vany. Jasné. Možno mrazničku tam, ne? Ono to není vidno, je to možno ja sa na to. Ale bolo vidno, keď to plilo tie blbosti. Ešte to stále plilo blbosti. Super, 30-ka. Ešte si sa nemôže ísť. Ideme 40-ku. Tak ale to ešte povolené, ne? Tam je ihrisko, tam sme mali skočiť, Deni. Tak. Zemušou a so mnou. Moja emuška, my tu furt beháme po nejakých vyšetrovacích týchto. Moja dcérinka sa hrá sama a nudí sa, chudiatko. Me neither. Sme dopadli, čo? No. Mali by sme ísť vykrútiť krk tam tomu. No však jak Mirko povedal, zavrať do kufra a hodí do temži. No. To je to, čo som povedal ja. Tuším, že on spomenul niečo s kufrom, teda aspoň babka tak spomínala. A to tým, že to bola moja ilustrácia. Jeho najväčším ponaučením by bolo, že keby musel všetko zaplatiť. No. Tento si dobre buchol spodok. Ja aj buchol, ja že pukol, lebo je tu smrad, neviem kde. No, smrad, hej.
Aspoň tu na mojej strane. Aha, áno. Z hora to ide. Z hora? Tak počkaj. Možno hnojili. Kvetinky. Alebo... Predstav sa, že by nám tu holub... Si otvoril okolo. Hej, holub sa nám vysere no, do vnútra. Tak to zádok nad nami. No, tak holuby neprdia, či? Tati, a prdí taký hadí. Dobrý spomalovač. A ideme. Vyhli sme sa trafike. Vyhli sme sa trafike. Myslím si, že Katka je tá pravá? Zuzka? Zuzka. Ančiku má za zvierko, že? Ančiku, no. Myslíš, že Zuzka je tá pravá? Hopefully. Máš masku? Neraz ju narazíme. Tak si chcela naraziť. All Whitney Road. Nepôjdem dneska do Sainsbury? Mohla by sme ísť ono. Máš prachy? Čo by sa stáli? Neviem, niečo. Robí si stranu do spredavačky napríklad. Potrebujeme sa. Dobrý nos. In the club. The fruit. I'm like insects. Screw this fruit. I'm like insects. I don't play no games. So don't get confused. No, cause you will lose. Yeah. And now we're gonna have to get to the normal. Ty ten na nás kuká. To má autíčku. Nám závidí pesničku. Sa mi to rýmovalo. No čo ti je tak? On the floor. Put your drinks up. Jumping on the floor. Let the rhythm change your world on the floor. Let me do the visa. Straight to LA, New York, Vegas to Africa. Dance the night away. Your life is staying on the floor. Nedávaj Skype, lebo ono vytačia telefón. Telefón, Skype, musíš otvoriť Skype. Takto. No, napríklad.